Kedy si zažil prvýkrát orgazmus, šet? Zase toto. Zase dobré videá. Ideme na to. Toto sú dobré videá, tu som odpadol skoro. A tento je tiež šéf. Kubo, poď na tým spík sem chytro, ktorého poznáš, mňa to zaujíma. Rýchlo za odmutuj, lebo ma jebne. No. No. Ten, toto je on? To je tvoj spolužiak, kamoš? Toto je on? Tomáš. Dobre, dobre Tomino, ideme pozrieť Tomina. Už sa potím. Idem si pohodu, dajte mi sekundu. Toto je fakt dobré video, teda dobré video a dosť časom sa s nich minule, skoro. Prvý orgazmus? Ne, nepamätám si. Asi pri prvom sexe. Tak 14, že som nejak zisťovala, čo je moje telo. To bolo nejak 12 rokov, 11, 12, 13 rokov, neviem. A bolo to vtipné, hej. Podľa mňa pri nejakej mojej 7. masturbácii, takže v okolí tých 13, 14 rokov. To si jak môže pamätať? 9, 8 rokov. No to bolo oveľa neskôr potom, ako som mala pri... Neverím mu. Tých rokov. 9, 8 rokov? 9, 8 rokov. Čiže je to niekto, kto zažil v 9 alebo v 8 proste orgazmus? Ja tak v 13. Čo, ja fakt nepamätám si presne, kedy to bolo, ale mal som tak 12, 13 podľa mňa. Sníval sa mi sen a mal som potom také pyžamo, že som ho takto mohol opreť. Takto som ho mohol opreť o roh. Normálne takto som ho oprel a takto to pyžamo stálo. Neviem prečo. No, dobre viem prečo. No, ten sa sníval nejaký sen vyjebaný. Dve lesby tam boli, to si pamätám, jak dnes, ten sen. Ale mal som tak 12, 13 chlapci. No. Ja v 6, no jasné, Luper. Ty sa narodil a už si stál kokot, nie? Ty sa narodil normálne mamke a mal si väčší kokot od hlavy, nie? Luper. Luper mal 50 cm, ale mal švonec jak kokot, babus. 60 cm. Jasné, Luper. No, preto sa museli cisárským rezom jebať pred, že? Áno, Luper, áno. To je kok. No dobre, je úlet, že 8-9, nie? Ja si pamätám, tak 12-13 bol asi. No to bolo oveľa neskôr potom, ako som mala prvý sex. Frlo. Kokos, akože tak chalan má orgazmus vlastne vždy, keď vystriekne, ne? Čiže má si tiež 12-13, podľa mňa. No, tak som to začal objavovať svoje telo. Taký, že plánovaný, tak asi už po tá puberta, keď prišla a začalo to, že... Plánovaný. A prvá masturbácia, tieto, že aha, porno a tieto... Plánovaný som mal tak po 25-ke prvý. Zaujímavosti. Určite základka, prvý stupeň. Základná určite už tam niekde to nejaký spolužiak vybavil, že sa to dá potáhnuť. Fú, keď som zažila prvýkrát orgazmus, tak som zistila, že všetky tie ostatné vlastne neboli orgazmy. Takže to bolo možno tak rok dozadu, dva. No tak keď som bola malá, mama ma pristihla. Ale to som nevedela, čo robím. Fú, tak to dosť... To je nepríjemné, to je nepríjemné, že ideš prvýkrát na to a mamka ťa hneď čapne. Mňa by jeblo. Robím. Fú, tak to v dosť neskorom veku. Ty krásu, jsem se k tomu dokousala tak v 17, 18 možná poprvý, že jsem to bylo takový to jakože... Joj. Jakože dobrý. Aha, to je ono. To by ma jeblo. Sama. Sama. Asi s někým. Sam. S někým. Sama. Sam. Sam. Fú, na 13 to by bylo celkom skoro. A tak. Takže, sama. Kurva, myslím, že sama. Kubo. Jacob, a ty si kedy zažil svoj prvý orgazmus? Možno ho ešte len zažiješ? Koľko si mal rokov? Čo ja viem. Ešte nič? To nepamätám. Ty máš 19 a ešte nič? To nevadí, to príde, Kubo. Ešte, ja som si ešte neviem. To príde, neboj sa. To príde. Asi sama. Určite sama. No, sám. Ale tak myslím, že väčšina chalanov má prvý orgazmus. Sám. Sám. S partnerom, tedajším. Prvýkrát, akože sama. A už potom, keď už som začala mať sexuálneho partnera, tak s ním. Máš orgazmus pri každom sexe? Teraz už áno. Asi, áno. Teraz už áno? To sa len tak rozdeľuje? Nie. Asi, hej. Neviem, koľko, niekoľko, kedy som fakt opitý, ani neviem. Akože... Čo ti jebe? Hej, lebo aj keď napríklad to pri sexe nie, tak po sexe to príde. Áno. Ja sa hambím, že ho poznám. Myslím si, že som jedna z tých šťastných, ktoré to dokážu. Ale väčšinou, akože úplne tak väčšinou, prečo by som skončil len tak v strede, že a že dík, konec, vieš, a odídem. Asi nie, to není prirodzené, podľa mňa. Kedy, ako? Ako sa to zoberie? To není prirodzené, podľa mňa. Kedy, ako? Ako sa to zoberie? Niekedy. Ako sa to zoberie? Slabší a silnejší, neviem, ako to mám rozlišiť. Nie. To by som klamal. Nie. Nie. Hej. Snažím sa. Takmer áno. Nie. A to voláme kardio. Nie.
Počkaj. Nie. Či neviem, ty ako? Snažím sa. Takmer áno. Nie, a to volám. To prečo rozprával 40... Čo, počkaj. Prečo rozprával 130 kilový človek o kardii? Jebe, to je, aké by Kubo nám vyprával o kardii. Čo? Kardio. Nie. Čo, to nevidel ani z vlaku, normálne napísané na tabulke. Mal by si držať pičo? Prepáč. Snažím sa, no. Nerozumel som teraz pol videa, Kubo, kvôli tebe. Už držím piču, prepáč. Nie, a to voláme kardio. Nie. No tak pri mužoch to je asi také dané, ale snažím sa, no. Aký je to pocit zažiť orgazmus? Krátky v našom mužskom prípade. To je inak otraz, ako že ženy to majú dlhšie. To je inak úlet. To je piči nespravodlivosť vyjebaná, že? Fuck. Počúaj, Bulo, môžem otázku? No daj! Povedz mi, jak ako chalan, zažil si vždy, kedy to, že by si nemal orgazmus ako chalan? Počkaj, čo? Jakože, no. To nechápem. Jako orgazmus ako chalan? A jak mám mať orgazmus ako žena? Nie, ale že, či už sa ti niekedy stalo, že si nemal orgazmus? Počas sexu. Že niekedy som to neurobil, hej? No. No, jasne, a prečo? A neviem, sa pýtam. Či sa ti to už stalo? Však jasne, že hej. Stalo. Hlavne keď som tam čosi kamarát prišiel, ne, z Turecka, že toto vyskúšaj, toto je dobré, vyjebal som s tým normálne pol hotelu, skús, som si to lupol, ty kokoda. Bolo po všetkom, do píče. To je prdel, moji kamaráti sú psychopatní. Oni mi nosia kokotiny a potom vidíš, no je to na hovno, nič. Dobre, pokračujeme. Šmakozinka, no. Ale... Nával všetkého a zároveň... Jak by si opísal ten pocit? Kubo, ja sa ťa opýtam. Kubo, môžem sa ťa opýtať otázku? No. Aký je to pocit zažiť orgazmus? Pocit eufórie. A čo je eufória? Však to opíš trochu človeku, čo sa tomu nerozumie. Radosť? Viem, radosť. Ja by som to nevedel písať. A čo ti jebe? Tak ale... Vybuchne mi lebka, normálne... Neviem, či žijem. Uvoľnenia. Čo ja by ste opísali, aký je to pocit zažiť orgazmus? Jebe? Čo ja som si dokonalý, ale... Tak keď sa dobre vysereš. Tebe jebe. Jak môžeš... Ja mu dám asi bam? Ja môžeš sranie porovnávať s orgazmusom, Kubo. Pane Bože, to je blb. A tam niekto napísal osmičku, to bude poveslapku. Poveslapku, jasne osmičku. Aj David napísal true, reálne. Nepoznáš lepší pocit, jak sa tak... Ale veď David sa nikdy nevyhonil, chápeš? David si ešte nehoní kokot. On má nomaj 40 rokov, ešte si nevyhonil. Takže on nevie, čo orgazmus. On to posiaľ len sral, chápeš, do 40-ky. Počúvaj ma. Čo tam takého Davida proste tam počúvaš? Chápeš, že aj Čed mi dá za pravdu, že... Ale nikto ti dá za pravdu, len David, čo 40-ke si ešte nehonil. Vidíš tam tie osmičky. Ale oni hovoria o mne, že áno, David je... No nie, vieš čo? Vieš čo? Radšej sa nechám tuto poučiť od ľudí, že aký je to pocit zažiť orgazmus. Radšej tak. Dobre. Klikám to. A ty radšej porozmýšľaj, lebo potom mi to na konci vysvetlíš. Zhrneš mi to. No dobre. Že o sraní, ja hovorím o sraní, no to vôbec čet. Klikám, že áno. Keď sa vyserieš po celom dni. Klikám to ďalej. Krátky v našom... Krátky je vystižné inak. Ty vole. Nebo, ale... Nával všetkého a zároveň uvoľnenie všetkého. Neviem to dobre popísať, ale to je taký nepopísateľný pocit celkom. Ježiže Maria, neskutočný podľa mňa. To je, vieš čo to je? To je, v tej sekunde zabudneš práve v tú jednu sekundu, myslím, to vyvrcholenie, tá sekunda toho všetkoho. Ja nevnímam svet, ale v hlave mi ide iba také, že ježiš! Výborné. Ten sa vžil do toho dosť. To je, keby sa niekto opýtal, že či počujem farby, to zase je to... Kubo, je to tvoj spolužiak, no je to, kde to... Bláze. Tak je, keď dojdeš z fitka domov a si úplne unavený. Aspoň pre mňa. Jebe. To on opísal orgazmus, že ja keď prídeš z fitka domov a si unavený. To si nemyslím. Žiaden človek nedokáže dať toľko lásky človeku. Bádo, dík za 5. Bado, ďakujem za 5, posiaľ kamice pre Bado. Bado, jak sa ma volá do píče? Žiadne človek nedokáže dať. Potrebujem opraviť webku drobu. Už to je. Bado, ďakujem za 5 darovaných sabov. Máš to kurva u mňa a si zlatý. Áno, keby si chcel vedieť. Žiadne človek nedokáže ďakujem. Dať toľko lásky človeku, ako dokáže dať len človek. Kamil, čo ti poznám? Či poznám ten pocit z fitka prísť domov? Jasne, že poznám. Ale ja mám na fitku najradšej to. Žiadne človek nedokáže dať toľko lásky človeku,
ako dokáže dať len človek človek. Na fitku mám najradšej to, že keď niečo cvičím, nejakú partiu, tak prídem obrovsky nafuknutý ako kot, nie? Ešte jasnou chvíľku, potom tréningu, pol hodinu, keď cvičím všetky alebo tak, tak sa prsím, jak moriak, prídem a dám si sprchu doma. Len človek človek. Osprchujem sa ešte z auta, vystúpim jak moriak, že normálne idem. Vieš, osprchujem sa, tygo, vidím z tej sprchy a vyzerám jak rozdaný zemiak. Zas splasknutý, hnusný hrudník, aký by som v živote necvičil, to mi je zle z toho. To je také deprimujúce, ale vždycky sa motivujem tým, že kokot, musím proste cvičiť tak, aby som vyzeral tak, jak keď som proste napumpovaný. To je motivácia, preto tam furt chodím do toho fitka, aj tam chodiť budem, dokedy budem vládať. A Bado, ešte raz ďakujem za tých 5 sabov. Má boj, díky moc, za podporu. Púšťam ďalej, chlapci. Klik. Poďme pre mňa. Chris, ahoj. Ale akože to je tak príjemne unavený. Lietam vo vlakoch. Také krásne vyvrcholenie celého dňa, toho trápiaceho dňa, ale je to také, taká euforia. Ja mám chuť svojho ducha v tele cez hlavu vypustiť von do sveta a nech to rozkričí v celej galaxii a že, a nech sa vráti a že, ha! Je, že joj, dobre. Ako keď ako... Ale keď išli toto video keď išli toto video natáčať, tak poda ktorým tam LSDčko, nie? Jebli pod jazyk. Že ukáž, ty čo? Ukáž, no, otvor hubu. Ja, i najebal mu tam, ja nasypal mu tam žufánku, ty kokot. Normálne s kotlíkom pri dverách bol. Pri dverách, vieš? Miešal to tam. A oni len chodili a oni len... Ty koľko vážiš? 100 kg? No, dobre, ty máš plnú žufánky. Ty koľko vážiš? 130? Dobre, ty máš plnú žufánky. A normálne to tam nalieval pod jazyk pár ľuďom, nie? Tuším, Kubo. Nie? Nebol tam proste barman? Magický barman, vieš? Pri dveroch stál a miešal to tam polievočku, ako kot. Samý papier tam lietal, niekomu sa tuším ušli aj 4. Tento, prosím, pekne si aj dvojtú dávku vypýtal, tuším tuto. Keď to bol pán farár, keď ti dáva piškoty. No neviem, či piškoty, hen tam sa to miešalo veľkom. Tam bol hrniec obrovský ako kot, taký velikánsky kotlík na guláš, 100 litrový. A to tam miešal, normálne Gandalf, stričku Gandalf a im tam ulieval každému. Neviem, ale mu tak na škole nejebalo. Čak, na škole nemal LSDčko, ty kokot, ten tam prišiel a ktorom tam sa napojil. Vieš, jak krava prišla do nejakého velikánskeho, no nič, nebudeme sa rozbiehať túto tému. Ibal, Níček, ďakujem za záporu, viete, ja sú chrdne, nebudete teraz sa nazvali, bol sa nechám pre, Ibal, Níček, Ibal, ďakujem. Budem ťa voliť, Ibalkin. Dobre, kámo, ďakujem, cením ten sap a vítaj v rodine. Ďakujem, bol sa nechám pre nového občana rodiny. Môže mať žena pri sexe a viac orgazmov? Áno, určite. Hej. Dobre. Púšťam to. Klik. Taká euforia. Ja mám chuť no, svojho aha. ducha. Chlapci, túto, poďme ešte raz. Mr. LSD, no boj, let's go. Euforia. Ja mám chuť svojho ducha v tele cez hlavu vypustiť von do sveta a nech to rozkričí v celej galaxii a že, a nech sa vráti a že, ha! Vieš, že joj, dobre. No. Keď ťa kopne elektrina, že ťa to tak nejako celého zmrazí, otrasie a potom to pomaličky prestáva. Ale taký dobrý kopanec. Ale áno, taký ten príjemný kopanec. Ono je to, myslím, chemická reakcia, akože tie hormóny. Takže pocit šťastia. Záleží, či sama alebo s niekým, pretože ak zažívam orgazmus s niekým, akože partner, alebo tak, je to pri mňa viac príjemnejšie a ešte o to viac, keď ho zažije aj ten partner, je to pre mňa také vzácnejšie, ako keď sama. Také, keď človek spí a za to niečo vystraší v sne. Je mu jebe. Zlatne. Presne ten opak. Že takto je také príjemné. Počúvajte, to má prirovnania. Tento to tiež prejebal, tuším, chlapci. Tento to tiež prejebal. Tento je pohodiačik, ale... On rozpráva úplne na inú tému. Je celé telo a stúsenie sa dokoví. Vyčistí to celú tú myseľ, je to... Je to taký výbuch, ničoho. Sváldo, ahoj, Ríza 2 a Viktória, ahoj. Príjemný výbuch, ničoho. Ja som to tak povedala práčovi, že všetko sa vo mne tak zopne a potom všetko tak začne tlieskať. Ale chápe, že každá bunka v tele je taká tiebe. Úplne šťastná, ja neviem, to je taká euforia úplná. No mne... Takže jej tlieska telo, henten sa zbudí zo snou, chlapci, tam sa rozdávali riadne rakety. Tam sa proste pri dverách. Oni tam pozvali, na to natáčanie oni pozvali aj najväčšieho bratislavského dílera 100% a tam každý im niečo normálne tam hodil čosi. Vždycky dovačku, že toto si daj 10 minút pred natáčaním, toto si daj polhodku pred natáčaním, ty si daj toto a nejakoval si niečo, nic si nedol, tak si to daj hneď teraz 100%, chlapci. Mne teraz napadlo, jak keď ti tá ženská v lolku povie, že pentakill, tak to bolo také, že oh, nice. Super. Dobrý. Takže tak.
Veľmi, veľmi. Takže on to prihľadal, on to prihľadal proste golku. To je borec, čo ti jebe. Ty kokos. Ideme ešte raz, musím to byť ešte raz. To je taká euforia úplná. No mne teraz napadlo, jak, keď ti tá ženská v lolku povie, že pentakill. Tak to bolo také, že oh, nice. Tak nič, no. Super. Dobrý. Veľmi, veľmi dobrý. Neviem, ja si vždycky připadám 5 sekúnd tak, jak vidím vesmíru úplne. Jakože proste, keď som tady proste ja, není tady nikto iný, ty tam dole si dej, co chceš, proste. Ty sa tady jenom ja. Julio je popičený, Julio, všetko ďakujem za sub. Julio, vítaj si hrdne. Kámo, budete nás cistávo zvali, musím nechávať sa pre Julia. Julio z nejakej španielskej telenovely. Julio. Ďakujem, ešte raz, cením si to. A pak, jak to přijde, tak si takto ležím a říkám si, hm. Dobrá, tak. Ešte? Proste ako také dlhé, vynikajúce kýchnutie. Yes. Také čo? Neviem to lepšie prirovnať. Ktorá je tvoja erotogénna zóna? Hm? Niekde na krku, alebo Kubo, na ušu. Kubo! Kubo, ktorá je tvoja erotogénna zóna? Prečo zbekali sa ma toto spýtaš? Moja erotogénna zóna? Ja vieš, aká moja je, keď pridám na aute a spraví to, začne to tam trieskať. To je moja erotogénna, to je moja zóna. Tam sa jej postaví koko, dajím sa voziť. No, poj ty. Naštartujem si trojník, to vtedy mi stojí koko za nieč. No. Alebo vieš, ak máš taký ten, teraz neviem, jak sa to presne volá, ale máš proste, jak máš anál a jak máš vajca. Tak neviem, či to chcem ďalej počúvať, asi ťa stopnem. Tak tá spojka medzi tým, jak sa to volá, čet? Spojka, čet. Zvar, presne tak, zvar. Tam. A najlepšie je to tak, že sa 3 týždne neosprchuješ. Dobre, dobre, púšťam to ďalej, púšťam to ďalej. Vajíčka. Púšťam to kurva ďalej. Tak ich je určite viac. Možno, že tak v celosti, že keď sa partner venuje celému môjmu telu. Potetována podľa mňa strieka až po stropex. Je tak... Solidík, zastaví to! Ešte, keď ma niečo chce naštartovať, tak ma naštartuje, keď ma chytí za ramena. Hlava. Mne sa páči, keď ma niekto škrapka na hlave. Asi krk. Dosť. A prsie. Dotyky. Dotyky sú fajn. Dotyky sú super. Spýtal by som sa, že kdy krk. Nemám, lebo čo mne príde dobre, tak presne v ten moment a ono sa to mení, takže ja nemám nejakú stálu. Ole jebli. Penis. Cumlanie myšli. Tento sa s tým nejebal, počúva. To sa to mení, takže ja nemám nejakú stálu. Penis. Cumlanie myšli. Ušný hlavu. Pomoc. Už nikdy nebudem pozerať takýto video. To vám hovorím, kurva. Možno ešte jedno. Dobre, možno ešte jedno. Jak nejaké nájdete. Chove, robiče, to je strašné. Teplo mi je úplne. Na. Ten sa s tým nejebal, ten proste, no. Oni tam všetci chodia okolo horúcej kaše a on tam proste prišiel. A to video prečo ďalej nepokračuje, lebo on si tam aj rozhopol isto, že tam aj jatku ho tam vybral 100%. Áno, Kuba, počúvam ťa. Našiel som celý album týchto videí, je tam 53 videí. No ja čo, ja vám neviem. Potom ja ti... Potom ti ho pošlem, je tu toho pokokot. A sme v piči. A sme dohrali chat. Na celý november sme dohrali. Dík. A ideme ďalej. Klik. Počko. Je to divné, ale hej. Ale počula som, že vraj, že to má viacero ľudí, takže som s tým okej. Okay. Fúha. Krk. Krk. Perry. Že tuto, keď mi boskova, tak hneď takým nás pochete. Ale len toho poznám v tom bielom tričku. Normálne mám. To raz sme boli opity s Prárkou, ja som si nejde tak laholiba, ale vonku normálne, ne, že na rameno som sa opral. Ona ma len tak pokusla do hlavy, že, ale ne, že kusla, ale takže len tak pohryskla. A túto, tú vzadu, a ja úplne, no chápeš, mňa úplne striaslo, ja, ona, že čo ti, že to neskutočné. No, mám rada, keď máš krapka. Takže jeho išla normálne frajerka do parku do hrizť, ako kot mu odkusla ucho a jeho to zrušovalo. Kubo, to s kým si chodil tredy, kurva? Normálne mu odkusla ty kokot. No normálne mu odkusla zátylok, však počúvaj, čo povedal. Normálne mu odjebala mu ucho, vyplula ho do piče, do rybníka a jeho to zrušilo. Čo, počúvaj. Farku. Perry. Že tuto, keď mi boskova, tak hneď takým raz po chrbte. A normálne mám, to raz sme boli opity s Prárkou, ja som si na ňom tak laholiba, ale vonku normálne, ne, že na rameno som sa opral. Ona ma len tak pokusla do hlavy, že, ale ne, že kusla, ale takže len tak pohryskla tuto, tú vzadu. A ja úplne, že, no chápeš, mňa úplne striaslo, ja, že, ona, že čo ti, že,
To bolo neskutočné. No, mám rada, keď ma škrapkajú vzadu na hlave. To sa mi často stávajú u kaderničky, že je to veľmi príjemné. A potom chodidla. Mysel asi tak najskôr. Akože je toho viac, ale musí byť nejaká chémia a niečo z nej musí vyžarovať. No, asi prsia a krk. Samozrejme, vagina, ale to asi každého väčšinou. Tak mňa napríklad dosť ruší, keď baba ma chytí túto, tak zastiehnu. Neviem, či to je vidieť na kamere. Tu? Prsia. No neviem, toho podľa mňa vzruší, keď dá jeho Twitch v džungli triple kill chlapci pri červenom. On to asi inak chcel opísať. Ale to asi každého väčšinou. Tak mňa napríklad dosť zruší, keď baba... Jeho proste zruší, keď Twitch sa vynorí, vieš, a vykričí, zakričí, it's me! A začne tam prskať s tou vzduchovkou, chlapci. Tak zastehne. Neviem, či to je vidieť na kamere. Robo, ahoj. Tu? No. Asi žiadnu. Tak krk, určite krk. A brucho. Akože tá spodná časť brucha, ale je to tam akože... Ja neviem, zadok možno, stehna možno. No však, no však čo asi? To je asi jediná, ale naozaj. Ale pokiaľ je to fakt, že je dobrá baba, tak má vie naštartovať aj akože pri pohľade. Pri dobrom pohľade a úsmeve. Asi chrbát. Krk. Nesnáším, když sa niekto dotkne mýho krku, to je konec. Pri sámbou, konec. Na to... Začína to, dokiaľ končí nás to. Asi nejaké pusinkovanie, hoci kde, to je jedno. A potom už tam, a už tam. A už to príde a je to tam, koniec. A bum, ohňostroje, šampanské strieľame a tak, no. Tak, to je taký kokot, chlapci. Asi nejaké pusinkovanie, hoci kde, to je jedno. A potom už tam, a už tam. A už to príde a je to tam, koniec. A bum, ohňostroje, šampanské strieľame a tak, no. Kubo, prosím ťa, pošli mi ešte nejaké video z týchto bláznov, ma jebne. Jebne ma.